Vážení priatelia, vážení poslucháči, Československý rozhlas, jeho redakcia populárnej relácie pod názvom Stalo sa v našej rodine sa rozhodol zaviesť pravidelnú rubriku, pri ktorej sa snaží navštíviť svojich poslucháčov priamo doma v ich rodinnom kruhu, aby poznal, ako sa hovorí, tak praviac, step ich života. No a navštívili sme aj rodinu Havrlentoviech a ich príbuzenstvo. Ako som povedal, rozhodli sme sa pre pravidelnú rubriku. Prvú reláciu sme uskutočili tak asi pred 25 rokmi, druhú uskutočíme dnes. Tak vidíte, že už v tom akási pravidelnosť je. Vtedy to bolo pri príležitosti 80. narodenín babičky Arbetovej. Dnes je to pri príležitosti 80. narodenín babičky, mamičky aj našej prababičky Havrlentovej. Tú prvú reportáž uskutočnila moja kolegyňa z Prahy, kolegyňa Havrlentová, ktorá toho času je zaneprázdnená a služobne sa nemohla zúčastniť, takže zastupujem ju ja, kolega Havrlent. No a spýtame sa niektorých členov tejto spoločnosti na ich názory, ako sa majú, ako sa pozerajú na život, koho pozdravujú a tak ďalej. Jožko Báči sa už čiastočne ujal slova, ale mám taký pocit, že nestačil dokončiť to, čo chce povedať. Chce Jožko Báči ešte niečo dodať? No, tak ju lívam na obidve líčka, aj bola červená ako babička, jak mladúcha. Áno. Tak, toto bolo želanie Jožka Báčiho. No a vedľa neho sedí teta Mariška. Pani Urbanová, dozvedeli sme sa, že sa u vás na zajtra chystajú lokše. Ja by som sa chcel spýtať, či sa urodili tohoto roku dobré zemiaky. No, to ešte nevieme. Ešte sme nekopali. Kopali sme, ale ešte zatiaľ. Takže to nie je z vašich vlastných zemiakov. To ešte zostali, lebo z nových sa nedajú. Z minulého roku z 87. No vidíte, akí sme my redaktori sprostí. Takže to je, čo je staré, to je dobré. To zo sadácké rity si vypnutí, ale ešte Lebo z nových sa nedajú robiť, to zostali. Zostali. Takže ja predpokladám, tak ako každý rok, že aj na tých lokšov zajtra V 88. roku, že budú dobré. si. A že budú makové. Že my teraz sme je poslali. A že fazulová polievka, čo veľa ľudí. Áno, fazulová polievka. My, všetci kolegovia, ktorí to natáčame, jej to vybavíme a povieme. No a navštívime ďalšieho hostia tejto rodinnej seancie, prostredného Havrlenta. Pán majster, a ako to bolo včera s tým váhom? Bola zvýšená voda, lebo nebola. No, že je to velice neodbytné. Ja som vám pred 20 roky povedal o to, až budem stresný, potom vám to poviem. Áno, počuli ste veľmi srdečný rozhovor a prejav prostredného Havrlenta a on je totiž veľmi skúpy na slovo. Jeho slovný prejav, no to čo vám budem hovoriť, on mal 3 roky a nevedel povedať nič iného než kako. Tak čo by ste od neho chceli počuť ešte dneska? Slivovicu. On bude papať s kávičkou od Táto to povie za mňa. No tak a spýtame sa mladšej babičky Havrlentovie. Babka, aká bola dneska návšteva na Slňave? Mala som 1500 zákazníkov. A sme v norme, nie sme v norme, budú prémie, nebudú prémie? No tak prémie budú Krátené, keď je málo návštevníkov. Dobre, až budú prémie, napíš tam potom do rozhlasu, my prídeme. Čo? Áno, no a pozerám sa, kože to vidím, čo sa tam čupí pod tým oknom. Detko Havrlen, čupí sa furt, ako doma, tak aj tu. Detko, tu sa nemusíte čupiť, tu nie ste doma. No tak, detko, čo vy nám poviete? Ja som sa dopočul, že vraj v Piešťanoch má byť založený spevokol. A že vraj v pondelok bolo prvé cvičenie, prvý tréning
ľudia hovoria, bol by som rád, keby som to sa dozvedel z prvej ruky. Ako to je teda? No to máš tak. Bude spevokol, nebude. No, v prvom rade sa porušila jedna zásada, ktorá hovorí, kto chodí do jednoty, nesmie piť do nemoty. A tá bola porušená. Nie. Takže ten spevokol fungoval bezvadne, keď sa všetci prišľanskí zákazníci hostia zastavovali, že kto to tam huláka. Tej jednote. No ale dokonca bol tam aj brúšny tanec, pravda. Jeden pán sa postavil na barovú stoličku a teda tančil, ale spevokol ako taký sa ujela. Myslím, že teda predpoklady jeho rastu veľké. Romanko, chceš malinovku? Proši si malinovku? Bude mať také obrovské rozmery, že sa nevesťali do jednoty. Takže môžeme predpokladať, že sa o vás ešte dočítame v novinách, že s úspechom budete reprezentovať na niektorom zo speváckých klání a že aj skončíte aj s nejakým diplomom. Áno, vždy, keď sa to bude jednať o opilcov. Ďakujem za úprimný a otvorený rozhovor. No a ja by som si myslel, že by sme mohli dať slovo aj našej návšteve, milej návšteve z Jugoslávie. Áno, a ja by som požiadal našu Evičku, keby nám to, čo chce povedať, vyjadriť, keby nám to mohla povedať v srbštine. Dobro, ja bih htjela sve da pozdravim ovdje, htjela bih da pozdravim u Pragu Helenku, ne znam da li da me razume, i htjela bih svima da poželim puno zdravlja i tako, to je sve. Tak ďakujeme, ja myslím, že ani nebolo treba prekladať, že všetci dobre rozumieme. Akorát ja nie. No a máme tam našeho Benjaminka, budúceho reprezentanta našej ľadovej plochy. Ja by som sa chcel spýtať, koľko prémií vám slúbili za postup do vyššej súťaže? No neboj sa, nepozeraj sa na mamičku. Čo vám povedali? Keď postúpite, čo vám slúbili? Slúbili vám už cukríky? Slúbili nám cukríky. A čo vám slúbili? Jaj, tak to sa potom špatno hrá. Ale áno, ja si myslím, že to berú za veľmi dobrý koniec, pretože keby im začali sľubovať už od malička, tak by sme vychovali profesionálov v tom špatnom slova smysle. Nehrali by pre radosť, ale hrali by vždycky pre niečo. Pre cukríky, áno. Takže ja si myslím, že keď bude s takým zanietením pristupovať k tomu hokeju, ako pristupuje, tak ako ocino vravel, že sa dopracuje úspechom a že sa o tom ešte dočítame v novinách. No ja si myslím, že by nám aj jeho mamička mohla k tomu niečo povedať, čo synček pred dôležitým zápasom najradšej je. Akú má skladbu stravy? Vitamíny, ovocie, môže zemiaky, môže mäso, nemôže. Čo je pred takým nervóznym zápasom? Tak zatiaľ som ešte nepostrehla, že by bol ako nervózny pred zápasom. Zje hoci čo a najradšej ľubí keksíky všelijaké. Hokejová strava. No tak ja si myslím, že on až trošku vyrastie, že aj tie keksíky, na tie sa zabudne a už bude jesť to, čo jedia aj dneska ostatní hokejisti. Ja si myslím, že Ocino je nervóznejší pred tým zápasom. Čiže? Ja si myslím, že Ocino je nervóznejší pred zápasom. Že Ocino vie, že bude musieť teraz prehovoriť. Ocino, počúvaj, ja som sa dopočul, a to nie, že som sa dopočul, ja to pozitívne viem, že samozrejme funkcionári nemôžu dávať prémie v peniazoch malým deťom do ruky, že to dávajú ocinom. Tak koľko ste si zarobili za uplynulú sezónu? To bolo na pivečko, bolo? Zarobili sme si, ale Postudy. zobral sa Denižov vína otravy. Tam sa robilo víno. A decká chodili teda, víno sa vypilo a decká chodili, že sú smedné. Chceli počkať, keď sa uvarí víno a potom sa uvarí na čaj. A ktorý ste za svoje, alebo za synové? Tak to neviem, ako boli to. To asi neviem, čo skladali sa, ale ja furt hovorím teda, že potrebuje nejaké peniaze. Dobre.
Hokejista vydeláva. Dobre, vidíme, že ocino je diplomat a samozrejme, že nám nepovie pravdu, koľko to bolo 1000, nebo 10 000. Áno, samozrejme, my vieme svoje, ale nebudeme o tom rozprávať, aby sme ho dostali do Pomykova. No a máme tam na rade juniora Havrlenta, našeho Marka. Marek, ja som počul, že vy by ste už ako dávno mohli mať doma telefón, ale rodičia vraj nechcú preto, že ty stále telefonuješ nejakým kamarátom. Jednomu charánovi. Áno, jednomu charánovi. Aj včera si sa dovolal charánovi. Bola doma? Došla z brigády. Áno, vidíte, to je veľmi úprimný prejav, žiadna zástierka, žiadne predstieranie. Nakoniec rodičia pozdejšie, alebo skôr sa o tom musia dozvedieť. Takže Marečko, neboj sa, my v redakcii zariadíme, telefon bude a nebudeš musieť jazdiť do mesta do budky. No ešte sa opýtaj redakcie, či dajú aj peniaze na ten telefon. Či dajú peniaze a potom 1000 korunáky, čo mi oni pretelefonujú. Takže dostali sme sa vlastne k jadru veci, prečo ten telefón nemôžete mať. Jediné, že by to redakcia platila. No tak dobre, to bolo na adresu Marka a teraz mamička. To je zaujímavé, ja sa nepýtam na poháre. Ja sa chcem spýtať teda, ako to vlastne tej atomke je. Ja som myslela, že sa chceš spýtať, koho mám na pláne sprdiť. Tomu sa dostaneme okľúkovo. Všetci boli do Cez atomkou. No, môžeme vám povedať, že teda, či to boli rodinní príslušníci, nebo členovia redakcie Československého rozhlasu, všetko jedno. Všetci sme boli sprdnutí a poviem vám, že by odo mňa pes nezobral včera kôrku. No, ale dobrá voda, teplá voda na váhu, všetko spravila. No a večer koňáček, takže sa všetko zrovnalo, tak si myslím, že ako budú dobré spomienky na Československý rozhlas. No a čo si obišiel? Neobyšiel som. Keď sa nikto nepije. Adrika. Tak čo nám povie Adrika, ako dopadne tohto ročný rok? Ešte jej zostáva jedna skúška, ako som sa dozvedel. Ešte mám skúšku z mechaniky až koncom augusta. Ešte neviem, ako dopadne. Dúfam, že dobre. Áno. Ako všetky. Prehovorila naša budúca inžinierka a ešte by som sa spýtal, je to mladá slečná, má život pred sebou, zaiste si založí aj rodinu, koľko to bude detí? Najlepšie dve. Povedz 12 ako poštov. Dve deti, nebo dve dievčence, nebo dvaja chlapci. Chlapec a Čo sa dievča. podarí, Adrika, povedz. Tak ja si myslím, že všetko príde. Ja si myslím, že tento môj byt, ktorý vám tu potom prepožičia posledná nejakú dobu, že vám k tomu bude dostačovať. No tých detí moc nebudem môcť mať, lebo ten byt není v poriadku. Po vašom odchode neviem, či ešte budú tu múry stáť. Ešte tu niečo zostane. Podlaha sa hĺbšie a hĺbšie dáva do zemi. Láska nesie múry a prosím vás, pekne. Mám taký pocit, že práve včera. Dove, čo to nie robá? Čo som tu robil? Pokiaľ neviete, tak všetky akcie, ktoré organizuje Československý rozhlas a náklady, ktoré súvisia s reorganizáciou, prípravou, úpravou terénu i stavieb sú na jej vrub. Necháme vám potom šeka, napíšte nám čiastku. V sobotu brigádniky. Áno. No a máme tu na hľade našu oslavenkyňu, kvôli ktorej vlastne sme sa tu zišli, naša babička Havrlentová. Tak by sme požiadali našu babičku, keby nám povedala, čo si myslí. Ja si myslím tak, že ma veľmi toto prekvapilo a teším sa veľmi, že ste sa tak zúčastnili také vaše počte, čo ma veľmi teší. A sama som nepočítala ani takto, že som tak dosť ešte vie vážiť mojich starých vekov, že teda, jak dneska sa dobre cítim. A za všetko vám všetkým pekne ďakujem.